Ahojte priatelia, vítajte na kanáli Weiler. Dnes vám ukážem, ako uzamknúť heslom aplikácie alebo hry vo Windows 10 a 11. Otvorte Google, napíšte Secret Folder Download, kliknite na prvý odkaz, potom na stiahnuť a otvorte. Kliknite na áno. Vyberte požadovaný jazyk, kliknite na OK, príjmite podmienky a spustite program. Tak, sem napíšte heslo na ochranu priečinkov. Potom zadajte e-mail na obnovenie hesla, ak ho zabudnete. Kliknite na OK. Kliknite na pridať. Vyberte hru alebo priečinok, ktorý chcete uzamknúť. Povedzme, že chcem zablokovať Riot Games. Kliknem na OK. Moment, to som nezablokoval. Tak napríklad Steam. Áno, klikám pravým tlačidlom myši. Mám ho na disku E. V Steame kliknem pridať, tento PC, disk E, vyberiem Steam, kliknem OK. A preto to nebude fungovať. Na odstránenie stavu klikneme na odomknúť dvakrát, alebo ho jednoducho vymažeme. Ak niekto chce program odstrániť, nájde ho v pridať, odstrániť programy ako Secret Folder. Ukážem vám aj, ako ho odstrániť. Kliknite na odstrániť, kliknite na áno. Po kliknutí na áno bude žiadať heslo, ale ja ho vymažem, zadám heslo a vymažem ho. To je všetko. S vami bol Weiler, dovidenia všetci.